Milo, absolvovali ste posledný tréning pred zajtrajším zápasom s Českom. Čomu ste sa venovali? Aký bol? Tak venovali sme sa hlavne založeniam útoku a vezmie forčeku. A už sme toho dneska moc nenatrénovali, chvíľu bola presilovka, ale sme pripravení na zajtra a dúfam, že podáme čo najlepší výkon. Česi sú super, s ktorým sa stretávame pravidelne, či na majstrovstvách sveta aj v príprave. Hrali sme s nimi tie dva zápasy v Ostrave. Do akej miery sa dá z nich vychádzať? Tak oni, vieme, že majú veľmi skúsené mužstvo, majú tam šikovných hokejistov a ten zápas v Ostrave nám ukázal, že oni moc napadať nebudú, oni skôr počkajú si na naše chyby, takže my ich musíme zajtra urobiť čo najmenej. Hrajú tú povestnú pastu v strednom pásme, tak ako cez ňu prechádzať? Tak to už si necháme na zajtra, ale tak jak na hociaký systém platí, že hodiť si puky za nich a získavať ich v ich pásme, to žiadny tým nemá rád. Zostáva ešte nie je známa, ale pre teba by to zajtra mohol byť debut na majstrovstvách sveta. Po tej úspešnej sezóne taká čerešnička na torte? Tak zostáva ešte nie, ale uvidíme. Ale keby to vyšlo, by som bol veľmi rád a je to veľká časť reprezentovať Slovensko na majstrovstvách sveta, takže ja dúfam, že to vyjde a bude víťazná. Michal, už zajtra nás čaká otvárací súboj šampionátu proti Čechom. Čo sa týka teba osobne, aké sú to zápasy pre teba proti Čechom? Jednak tam pôsobíš, jednak to má trošku nádych toho federálneho derby? Tak vždy je to špecifické regionálne derby, hej. Každý ten zápas je pre toho hráča špecifický a možno to každý ten hráč ide na viac percent, na 110% a dáva do toho zápasu všetko. Všetkými sme sa stretli aj v prípravnom zápase, respektíve dvojzápase v Ostrave. Do akej miery možno vychádzať práve z toho dvojzápasu smerom k tomu zajtrajšiemu? Myslím si, že výsledku to nebolo úplne tak, ako by sme chceli, ale hlavne ten druhý zápas si myslím, že bol vyrovnaný a z toho si myslím, že môžeme ťažiť. Pozrieme si tam nejaké videá, ešte čo, keď sme hrali proti ním, čo na nich funguje, ako bráňa, ako útočia. A myslím, že môžeme z toho dvojzápasu ťažiť.